Stala nápadná zmena farby vlasov domáceho Roberta Ježa. Tréner Jan Greg už by privítal aj zmenu vo výsledkoch svojho mužstva a Vladislav Zvara zmenu vo svojej situácii, keď bol opäť len na lavičke Tigrov. Súboj 12. Nitry s prvým FC Košice v názve i v tabuľke s prvým sľuboval čosi ako šláger kola a aj tak bolo. Nitrania, dirigovaní práve Ježom i Hodúrom, pripájal sa Dovičovič, hrali svieži, radostný futbal, ale opäť bez koncovky. Takto strieľal Pavlík. Vzadu Lukáč s Pavlíkom prikryli Kožleja s Ľubarským, v strede tvorili Jež s Hodúrom, vpredu chýbal strelec. Ani Benčík netrafil bránu. Po akcii Hodúra s Pavlíkom v 29. minúte a Ježovom centri ju trafil zblízka Dirnbach. Gól však neplatil kvôli jeho postaveniu mimo hry. Rozhodca Gádoši okamžite reagoval na druhého asistenta Kružliaka, ktorý musel bleskovo posúdiť milimetrovú situáciu. Tieto zábery ukazujú, že zle. Po polhodine hry začali hostia aj striedaniami preskupovať svoje sily. Akcia Kozáka s Kráľom však bola jediná. V zápätí Hodúr elegantne ponúkol loptu i priestor Ježovi, ktorý o chvíľu pôžičku splatil, no pri celej transakcii nerátali s obetavým vkladom košického brankára Miroslava Semana. Na jeho konto pribudol ďalší bonus, keď po Dovičovičovej prihrávke vyrazil Benčíkovú strelu. Celoplošná aktivita však Nitre nepriniesla to najcenejšie v danej situácii, vedenie a trojbodový prísľub. V závere polčasu ešte hostujúci tréner komunikoval s domácim asistentom, kedysi spoluhráčom, ale potom priviedol do druhého polčasu iné mužstvo. Kozák mladší ďalej umne rozohrával, Ľubarský nabiehal viac zozadu, uplatnil sa Oravec. Nitranom dochádzali sily, paradoxne však práve vtedy po akcii koho iného Hodúra s Ježom mohol Dovičovič skórovať. Typologicky lepšie zostavené mužstvo hostí dominovalo najmä pri štandardných situáciách, ktoré zahrával Jambor s Kráľom, keď v 16. kráľoval Špilár, ale aj Kráľ so Zátekom. Generálkou na vedúci gól Košíc bola 73. minúta s Kráľovou ešte nepresnou strelou. O minútu po Jamborovom priamom kope úplne ovládli vzdušný priestor Špilár i Radokráľ, ktorý tentoraz trafil presne. Na pohľad neriešiteľnú situáciu domácich riešili ich tréneri burcovaním a stalo sa, čo málo kto čakal. Už o 2 minúty vyrovnali, keď sa Dovičovič uvoľnil, vystrelil a Jelšic hlavou tečoval. Radosť 6000 Nitranov nemala konca. V záverečnej bláznivej 10-minútovke sa mohli predsa len Košičania dopracovať k vytúženému víťazstvu. V prvom prípade zachraňoval Ďatko, v druhom po Ľubarského strele brankár Senecký. V Buldočej, či vlastne Tigriej vôli po víťazstve nezastavil Košičanov ani nepríjemný Rybníkárov center, veď prakticky z protiútoku mohli rozhodnúť, keď Ľubarský kúzlil, no 3 body nevykúzlil. FC Nitra 1, FC Košice 1-1. Prekvapili vás domáci výkonom? Nie, tak by sme vedeli, že oni sú dobre pohybovo aj technicky na to, čo sa potvrdilo aj proti Trnave, aj proti Slovanu. Žiaľ Bohu, my sme dostali gól, oni nedostali, oni vyhrali 0-1, my nie. Prečo také skoré stredanie Dzúrika? Peťo sa nedá, že má zo svalu niečo, má problémy proste, neviem prečo, ale vie, že má problémy, bol zranený. Príkazy v kabíne, v prestávke boli také, že domáci máte prekvapiť hneď na začiatku druhého polčasu? Mali sme sa na nich natlačiť a mali sme začať svoju hru, že ich dotlačíme a dáme nejaký gól a udržíme to. No žiaľ Bohu sa to nepodarilo. Aj tento záber dokumentuje, kto bol po zápase s remízou spokojnejší. Aké boli pokyny pred stretnutím? Čo mali vaši robiť? Vedeli sme, kde je silná stránka, že Košičania sú dobrí v tých štandardkách. Sa to potvrdilo, dostali sme gól z toho prakticky, na čo sme sa pripravovali. Košice sú silné v každej formácii, tak si myslím, že naozaj len takýto plnohodnotný výkon nás mohol nejak pripraviť k dobrému výsledku. Teraz na konci zápasu ste spokojní s tým 1-1? Myslím si, že áno. Ľudia sú spokojní. Podali sme naozaj výkon, ktorý sme si želali. Chlapci išli na doraz.
Ja som s chlapcami spokojný, vydali zo seba všetko a mám dojem, že najviac už nemali.